Ja som to zľakla ťa. Som ticho, že kamerujem, že by ma nevidela. Čo? Len tam choď naspäť. Čo, kde ideš? Mama, tiku v ciste. Čo? Čo ty môj Maďar? Mama, ja mi ho vyťahla. Hej? Nebola pomoci, hej? Že kazala, že korenie už nebol znitý, ale keby sme ten vrch očistili, to už by sme boli pod koreňom a to už by mi nemohli dať blombu. Nechoď, Čan, to musíš ísť dnu. Choď dnu. Ku komu chodí? Ku tej Veróne Rusenke. A to platila? Hej, 20 €. No dúfam, že mi to preplatia. Čo ti preplatí? V Rakúsku poisťovňa. Hej? Lebo u nás nie. U nás ti preplatali. Na všetko. No u nás. Ja neznám, kde je u nás, Aťka. Či tu, či tam. Ja neviem, kde som u nás. Jo, jak vám tu... A to skade ty máš také gumáky? No tak jaká ty fešanda. No? Čo? Jo, však... Ale jak ti seknú tie žmičky, toto čo ja som ti kúpila, sú jej veľké, vypadujú. Nie, to nie je dobre veľké typové deťom, bo to tam oni vypadujú. A to všetci majú gumáky. No ja tu mám gumáky, keď idem okno, im dávam, vieš, lebo... Oni chcú ísť do vody. Jednu vodu máme i to tu nájdu, nie? Však to najväčšia radosť. A nebojí sa, že ti utečú? Ja však pozerám, čo tam máte. Viva! Čurik! Poď späť! Nemôžeš tam ísť! Nemôžeš tam ísť! Počula si? A počúva ťa? Hej. Trošku začala rozprávať. A rozumiem, keď idem. Hej, ale začala rozprávať, chápeš, po slovensky, teraz len po nemecky. Akože dobre, také, že ráno, keď vstáni, co prvé otvorí oči, mama, aufstehen, viva vis essen. Viva muss essen. Viva muss essen, mama, aufstehen. Ale... Po slovensky ti to nepovie. Nie. Nie, až teraz začala také, že prestaň, poď, ešte, ďakujem, dovidenia, ahoj. Ale rozumieš, my napríklad s kamarátkami po slovensky s ňou rozprávame. Ja nerozumiem, prečo po nemecky rozpráva a po slovensky. Lebo jej to pre ňu jednoduché, ne? Asi je tá slovenčina ťažká, my si to neuvedomujeme. Ona rozumie všetko, ale je to jednoduchšie pre ňu odpovedať po nemecky. Ale ona by potom začala, keby ty si s ňou stále rozprávala po slovensky, ona by začala s tebou hovoriť po slovensky. Ale ja s ňou rozprávam. Rozprávaš aj domáci po slovensky? Hej, ale ona mi odpoveda nemecky. Až teraz ti hovorím, čo som dala ju ku vám. Hneď na druhý deň mi začala komunikovať so mnou slovenské slova. Červená, zelená. Ale uvedomila si, že vlastne deti tu rozprávajú po slovensky, aj my, nie? A tam len ty si s ňou asi rozprávala, nepočúvala si. A to nepopadala na doložku. Hej, lebo oco, čo z ňou hovorí, alebo svokra, všetci. Bože, toto vetrovku musíme rovno vyrajbať. Čiže dobre, že ju poobliekali kamošky. Tak my sme tu vôbec, čo, v auguste bolo teplo, nie? Len krátke trička a tak. Vivi, nein, genug. Ja som vám zvonili, ale nič. Alebo som poslala kolegyňu, že nech príde ako po 12, lebo akože sama z tej kostriechy. Poďte tu, nikto nesmie zvonku. Len taká puročka vás zaujíma. Chápeš, všetci tam. Milko, naspäť. Poď naspäť. Ale oni ma počúvajú. No prečo máš špinavé? Ja neviem. Ešte Maďal išiel taký pes veľký, vieš? Tam od susedov, ja ho poznám. A ja že vidíte, kde je pes veľký. A oni už tak jak plvli, vieš? Kde ideš? Že sa boja. A ty čo tu tak sedíš, jak 5 korún?
A ješ trávu? Čo robíš? Travuje. Hej? Hej. Aj hlinu. Celá je odbláta, kúkni na pusu. Poď, otrieme sa. Jaké fajné blato, nie? Chutí nám. Čo tam stojíš? Ty 5 korunáčka moja krásna. Ani povedz, aké to je krásne v takom veku mať babetko. Ani som to neprežívala pri Magduške, pri Mirke. Nie. Bože, aké sú srandovné. Nevieš, akože ja som ju od toho momentu milovala. My sme akože nie, že ju robili, nám sa to darilo, vieš. No, tam Viva naplánovaná. Do detailu. Hej. Tá cože, a on len to tu je, on len ju jednu má, tá on tyž za ňou, jak dzivi. Ja mu hovorím, že som jej kúpila Aťka zubnú pástu. Celá rodina bola proste hore nohami, že čo sa tu stalo, vieš, že som od neho prijala, lebo sem tu sú odrastené, Filip má 11 rokov ako najmladší, potom 15 a 15 jedna bude mať. Takže celá rodina bola úplne hore nohami obretené, že som ťahal tu, vieš. Teraz ju, neviem, oni nevedia si predstaviť, že si ju nemali. No vieš, ja som napríklad s Majkom nebola vtedy zosobašená, ja som bola tehotná, ale my sme ju plánovali, akože všetci vedeli, že chceme babetko a že na tom pracujeme. Len ako moja rodina, ja som tu stade vlastne odišla preč a som to neriešila. Tak môj brat mi nadával, že bastard a všetko možné, hej, na ňu. No, ale mne to bolo jedno. Ale keď hovorí, že to bolo jedno, ale určite nevyčítalo, nie? Akože teraz by ju za co nedal. A ja hovorím, že no, tu iba stardík prišiel, hej. Ten, čo mu tak, a on, že joj, prestaň. Tedy som bol na straty na teba. Ja tým, aha, lebo... Ale chápem, že prečo všetky ostatní riešia, hej? Že ty si dajme tomu chcela dieťa. Prečo sa... On riešil to, že vlastne som odišla preč a som ho nechala vo všetkom, lebo som povedala, že buď tú firmu zatvoríme a končíme obidvaja, alebo ideme od seba a tú firmu si jeden z nás nechá a z ňou bude. Jednoducho som vedela, že v tej firme si dvaja neuživíme, že to Aťka zo 11 miliónov ročný obrat my sme neboli schopní urobiť na mesiac 1000 eur. A preboha, povedz mi, čo z 1000 eur zaplatíš? Že to ani odvod na sociálne, ani výplatu, ani za zamestnanca a ešte mi dvaja aj zamestnanec. Akože, aký to malo zmysel? No tá zase si špinavá, no tak mi sa vidíš, že ty už celá od blata. Joj, tak školu do školky nezoberú. Ale nemyslím teraz ešte, že už keď budem mať 3 roky. Jaj, krásna máš. Aké mám krásne. Toto budem robiť. Nech ty. Toto robím. Dobre, že dobrý biznes, nádherný. Neviem, ja sa ťa už nedotknem. Ale už aj teraz ich robíš ako? Tak teraz sa učím, certifikáty si robím, školy si robím, trénujem na kamoškách. Akože teraz si tam zarobím, lebo oni mi tie dievčatá podávajú trošku peniažky, takže tak mesačne mám tých 170 alebo 200 ečka z toho, hej. No ale to vieš, to všetko investujem zase, vieš, a tovar a všetko, a do certifikátov a do školy chodím a to stojí školenie minimálne 80 eur.